Ja som rád, ja som mal trošku nervozity z toho, koľko ľudí môže prísť. Jednak preto, že my sme taký špeciálny národ, čo sa týka športu a návštevnosti na podujatia. Ale musím povedať, že som veľmi spokojný aj s piatkovou návštevou, aj s dnešnou návštevou, aj s atmosférou. To bol v podstate v prvom rade cieľ pritiahnuť zase veľa divákov do haly. Z tohto pohľadu sa len ukázalo, že Bratislava, pokiaľ bude mať dôstojný stánok, tak tie vrcholné podujatia, ktoré my môžeme s volebalom sem priniesť, budú určite lákať ľudí. Takže z tohto pohľadu som veľmi spokojný. A ešte to vyšlo aj tak, že sme nakoniec posledný zápas Európskej ligy vyhrali a stále držíme ten náš sen, takže to je kľúčové a ja považujem tento turnaj za takú cestu k tomu splneniu.